Volám sa Marcel Giboda, som mestský poslanec mesta Košice od roku 2014 a rozhodol som sa po 6 rokoch zverejniť dôkaz o tom, že predstavitelia mesta Košice sú korumpovaní a sú kupovaní súkromnými spoločnosťami, respektíve ľuďmi, ktorí za nimi stoja. V roku 2010 som sa podielal ako jeden z členov štábu a zároveň nezávislý kandidát na poslanca mesta Košice na kampani kandidáta na primátora mesta Košice, pána Mareka Kažimíra. V danom čase som bol prvýkrát oboznámený s menom Jan Felegy. S menom Jan Felegy som bol oboznámený v situácii, že Jan Felegy bol človek, ktorý z najväčšej miery financoval kampaň pána Mareka Kažimíra na primátora v roku 2010. V roku 2010 ale túto kampaň pán Felegy nefinancoval za účelom, aby pán Kažimír vyhral, ale aby naopak odčerpal dostatok hlasov pánovi Knapíkovi, ktorý bol pravicový kandidát. Pán Kažimír bol bývalý poslanec za KDH a tým pádom vyhral tieto voľby pán Richard Raši. Ako vidíte na grafike za mnou, pán Felegy má svojich ľudí. Jedným z nich je pán Kažimír. Pán Kažimír pri následných hlasovaniach o zmluvách a VZN-kách, ktoré prihrali parkovanie firme EI, nikdy nespomenul, že sa nachádza v konflikte záujmov, že tento pán Felegy mu financoval jeho kampaň, že je jeho priateľ a že za ním stojí. Potom tu máme pána primátora Richarda Rašiho, ktorého som už 3-krát vyzval na to, aby preukázal a povedal, koľko stála jeho kampaň a kto mu ju financoval. Pán primátor vždycky odpovedá, že mu ju financovala strana Smer a dokonca odpovedal, že sa to dočítam v záverečnej správe strany Smer. Bohužiaľ, v záverečnej správe strany Smer za daný rok nie je žiadna informácia o tom, že by platila nejakú kampaň primátorovi mesta Košice Richardovi Rašimu ani v roku 2010, ani v roku 2014. V roku 2014 kampaň pána Rašiho robí ako riaditeľ tej kampane pán Martin Lendel. Ten istý pán Martin Lendel, ktorý 4 roky predtým je Felegyho človek, ktorý riadí kampaň pána Kažimíra. Ako vieme, pán Raši následne obhajuje firmu EI. Vyhlásil, že firma EI je to, čo pre Košice potrebuje. Tam link na 9 najzaujímavejších výsekov, kde pán Kažimír priznáva, že pán Felegy mu financuje jeho kampaň, že pán Felegy je jeho priateľ, že ľuďom, ktorí nám pomohli, sa musíme odvďačiť a že musíme pomáhať tým, ktorí nám pomohli. A že samozrejme, že oni očakávajú niečo za to, čo dali do kampane.